Toľký je Slovák. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň. Mám dohodnuté stretnutie ohľadom predaja domu. Samozrejme, vy ste pani Kováčová? Áno, presne tak. Teší ma, ja som Martin Horvát. Teší ma? Posaďte sa, prosím. Ďakujem. Dáte si kávu alebo vodu. Prosím si vodu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže chcete predať rodinný dom v Bratislave. Áno, ale ešte som dom nikdy nepredávala. To je úplne v poriadku. Prejdeme si celý postup pomaly. To by mi veľmi pomohlo. V ktorej časti Bratislavy sa dom nachádza? V Ružinove, v Pokojnej ulici. To je veľmi žiadaná lokalita. Áno, bývame tam už veľa rokov. Prečo ste sa rozhodli dom predať? Dom je pre mňa už príliš veľký. Deti bývajú v zahraničí a ja som tam sama? Rozumiem. Chcela by som menší byt bližšie k centru. To dáva zmysel. Môžete mi povedať niečo o dome? Je to dvojpodlažný rodinný dom. Má 4 izby a veľkú kuchyňu. A koľko má kúpeľní? Má 2 kúpeľne. Je tam aj samostatná toaleta? Áno, na prízemí. Výborne. Aká je približná plocha domu? Myslím, že asi 180 štvorcových metrov. A pozemok? Približne 550 štvorcových metrov. Máte aj garáž? Áno, pre jedno auto. Druhé auto môže stáť pred domom. Je za domom záhrada? Áno, je tam menšia záhrada a terasa. To je pre kupujúcich veľké plus. V záhrade máme aj starú jabloň. To znie príjemne. Je to pekné miesto, preto sa mi predáva ťažko. Chápem vás. Predaj domu býva aj emocionálna vec. Presne tak. Môj manžel ten dom veľmi miloval. Mrzí ma to. Ďakujem. Ale viem, že teraz potrebujem niečo menšie. Samozrejme. Kedy bol dom postavený? Koncom 90. rokov. Bol odvtedy rekonštruovaný? Áno, strechu sme menili pred 6 rokmi. Kuchyňu sme renovovali pred 3 rokmi. A okná? Sú plastové. Kúrenie je plynové? Áno, máme plynový kotol. Viete, aké sú približné mesačné náklady? Záleží na zime, ale asi 300 eur. Dobre, to si poznačím. Myslíte, že bude o dom záujem? Podľa toho, čo hovoríte. Určite áno. Ale potrebujem dom osobne vidieť. Samozrejme. Potom vieme pripraviť presnejší odhad ceny.
Ja som sa práve chcela spýtať na cenu. Máte už nejakú predstavu? Sused povedal, že by som mala pýtať aspoň 600 000 eur. Rozumiem. Bez obhliadky vám nechcem slúbiť konkrétnu sumu. Je 600 000 príliš veľa? Možno áno, možno nie. Záleží na presnej ulici, stave domu a pozemku. Takže sused nemusí mať pravdu. Susedia majú často veľmi optimistické ceny. To je pravda. On je vždy optimista. To je dobré pre život, ale nie vždy pre odhad nehnuteľnosti. Tak tomu radšej nepoviem. Možno bude lepšie. A ako vlastne určíte cenu? Pozrieme sa na podobné domy v okolí. Porovnáme veľkosť, stav a aktuálny dopyt. Rozumiem. Dôležité je nastaviť cenu realisticky. Nechcem dom predať pod cenu. To je pochopiteľné. Ale príliš vysoká cena môže predaj výrazne spomaliť. A potom budú ľudia stále vyjednávať. Presne tak. Ako dlho zvyčajne trvá predaj domu? Nedá sa to presne povedať. Pri dobrej cene to môže byť niekoľko mesiacov. Ja sa veľmi neponáhľam. Ale nechcem to riešiť celý rok. Rozumiem. Máte všetky dokumenty k domu? Mám list vlastníctva a staré plány. Máte aj energetický certifikát? Nie som si istá. Možno je niekde doma v skrini. To poznám. Tá skriňa je plná dôležitých papierov. A človek nikdy nevie, ktorý je naozaj dôležitý. Presne. Nebojte sa, pripravím vám zoznam dokumentov. To by bolo skvelé. Je dom iba vo vašom vlastníctve? Áno, po manželovi som jediná vlastníčka. Dedičské konanie je už ukončené? Áno, kôpie právne vybavené. Výborne, to je dôležité. A ako funguje vaša provízia? Naša provízia sa dohodne v zmluve. Závisí aj od rozsahu služieb a predajnej ceny. Čo všetko za tú províziu robíte? Pripravíme profesionálne fotografie a inzerciu. Komunikujeme so záujemcami a organizujeme obhliadky. Pomáhame aj so zmluvami a celým procesom predaja. Takže nemusím sama telefonovať s každým záujemcom? Nemusíte. To je pre mňa veľká úľava. Nemám rada telefonáty od cudzích ľudí. Úplne tomu rozumiem. Minule mi niekto volal kvôli starej stoličke z internetu. Volal mi skoro ráno a chcel zľavu 2 eurá. Pri dome by to mohlo byť o trochu viac ako 2 eurá. Práve toho sa bojím. Vyjednávanie nechajte pokojne na nás. Dobre, to sa mi páči. Navrhujem, aby sme si dohodli obhliadku domu. Môžeme budúci týždeň? Samozrejme.
Vyhovoval by vám útorok do poludnia? V útorok mám lekára. Mohli by sme v stredu. V stredu môžem o 10:00. O 10:00 je to ideálne? Výborne, zapíšem si to. Mám pred vašou návštevou niečo pripraviť? Netreba robiť nič špeciálne. Chcem vidieť dom v jeho reálnom stave. Takže nemusím 3 dní upratovať? Určite nie 3 dni. To ste ma potešili. Stačí bežný poriadok. Dobre. Po obhliadke pripravím cenový návrh. A potom sa môžem rozhodnúť? Samozrejme, nebudeme na vás tlačiť. To je pre mňa dôležité. Je to váš dom a vaše rozhodnutie. Ďakujem. Teraz sa cítim pokojnejšie? Som rád. Úprimne, pred stretnutím som bola dosť nervózna. To je úplne normálne. Teraz mám aspoň pocit, že viem, čo bude nasledovať. V stredu si dom pozrieme a potom prejdeme ďalšie kroky. Výborne. Takže v stredu o 10:00. Platí. Ďakujem, že ste prišli. Aj ja ďakujem za pomoc. Prajem vám pekný deň. Aj vám dovidenia. Dovidenia. Dobré ráno, pani Nováková. Dobré ráno, vy ste Adam? Áno, Adam Nagy. Vítajte v Bratislave a vítajte v našej firme. Ďakujem veľmi pekne. Ako sa vám dnes darí? Dobre, len som trochu nervózny. To je úplne normálne. Je to môj prvý deň v novej krajine aj v novej kancelárii. Takto máte dnes veľa nových vecí naraz. Presne tak. Kedy ste prišli z Maďarska? Včera večer. Naozaj až včera? Áno, okolo 8:00 večer. Tak to ste veľmi čerstvo v Bratislave. Úplne čerstvo. Stihli ste sa aspoň trochu vyspať? Asi 5 hodín. To nie je veľa. Nie, ale káva mi pomôže. Tak v tejto firme určite prežijete. Prečo? Máme veľmi dobrý kávovar. Tak potom som si vybral správnu firmu. Vidím, že humor vám nechýba. Pomáha mi, keď som nervózny. To je dobrá stratégia. Poďte ďalej, ukážem vám kanceláriu. Ďakujem. Tu vpravo je kuchynka. Aha, už vidím ten slávny kávovar. Presne ten. Vyzerá komplikovane. Nebojte sa, to je prvý test pre nových zamestnancov. A čo sa stane, keď test nespravím? Budete piť čaj. Tak to musím uspieť. Pomôžem vám. Ďakujem, pani Nováková. Môžete mi hovoriť Katarína. Naozaj? Áno, u nás je to bežné. Dobre, Katarína.
A vy mi môžete hovoriť Adam. Dohodnuté. Tu je zasadacia miestnosť. Budeme tam mať často porady? Zvyčajne 2-krát do týždňa, V pondelok a vo štvrtok? presne tak, O koľkej? v pondelok o 9:00 a vo štvrtok o 2:00. Dobre, zapíšem si to. Kalendár dostanete aj elektronicky. Výborne. A tu sedí váš tím. Vidím asi 6 ľudí. Áno, dnes sú tu 6 kolegovia. 2 ďalší pracujú z domu. Rozumiem. Vaše miesto je pri okne. To je toto? Áno, presne. Veľmi pekné miesto. Dúfam, že vám nebude prekážať slnko. Po budapešťanskej zime mi slnko určite nebude prekážať. To rada počujem. Môžem si sem dať svoje veci? Samozrejme, Mám len notebook a malý zápisník. firemný notebook vám príde popoludní. Aha, ja som si priniesol vlastný. To nevadí, ale na pracovné veci používame firemné zariadenie. Dobre, rozumiem. Prístupové údaje vám pošle oddelenie informačných technológií. Prepáčte, môžete to povedať ešte raz? Samozrejme, kolegovia z technického oddelenia vám pošlú heslá a prístupy. Aha, teraz rozumiem. Moja slovenčina ešte nie je veľmi dobrá. Ale hovoríte veľmi dobre. Ďakujem, učím sa asi 8 mesiacov. To je výborné. Maďarčina mi niekedy vôbec nepomáha. Tomu verím. Niekedy rozumiem všetko a potom príde jedno slovo. A celé sa to pokazí. Presne. Pokojne sa vždy opýtajte. Nebude to kolegom prekážať? Určite nie. Máme tu ľudí z viacerých krajín. To ma upokojuje. V tíme máme kolegu z Česka a kolegyňu z Poľska. Takže nie som jediný cudzinec. Vôbec nie. To je dobrá správa. Teraz by sme si mohli prejsť vašu prácu. Áno, samozrejme. V Maďarsku ste pracovali na rovnakom oddelení? Áno, skoro 3 roky. Takže systém už poznáte. Väčšinu vecí áno. Ale niektoré procesy sú tu asi iné. Presne tak. Prvý týždeň bude hlavne o orientácii. Takže hneď dnes nemusím zachrániť celú firmu. Nie, to môžete až zajtra. Výborne, dnes si teda oddychnem. Nie až tak rýchlo. Tušil som to. Dneska si nastavíte počítač a prejdete základné školenia. Koľko školení mám? Myslím, že 4. Všetky dnes? Nie, 2 dnes a 2 zajtra. To znie rozumne. Potom vás predstavím týmu. Musím niečo povedať? Stačí pár jednoduchých vied. V slovenčine?
Môžete po slovensky alebo po anglicky. Skúsim po slovensky. Výborne. Len dúfam, že nepoviem niečo smiešné. Aj keby áno, aspoň si vás všetci zapamätajú. To nie je úplne môj plán. Nebojte sa. Náš tím je veľmi priateľský. To som rád. Máte už bývanie v Bratislave? Áno, firma mi našla dočasný byt. V ktorej časti? V Petržalke. A ako ste sa dnes dostali do práce? Električkou. Z Petržalky? Teda prepáčte, autobusom. Už som sa trochu zľakla. Vidíte, prvý slovenský problém. To sa stáva aj Slovákom. Tak to ma upokojuje. Našli ste kanceláriu ľahko? Nie úplne. Najprv som vošiel do vedľajšej budovy. Naozaj? Áno, a povedal som recepčnej, že je to môj prvý deň. A čo povedala? Povedala, že určite nie v ich firme. To je dobrý začiatok. Potom mi veľmi milo ukázala správny vchod. Takže prvú pomoc od Bratislavčanov už máte za sebou. Áno, a veľmi ju oceňujem. Dobre, Adam. Dnes nemusíte byť perfektní. Stačí sa pýtať a postupne sa zorientovať. Ďakujem, Katarína. Úprimne, teraz som oveľa pokojnejší. Som rada. Mal som obavy z nového mesta aj z novej práce. To je pochopiteľné. Začiatky bývajú náročné. Ale zatiaľ sa tu cítim dobre. To ma teší. A teraz vám ukážem, ako funguje ten kávovar. Takže prichádza najdôležitejšie školenie. Presne tak. Som pripravený. Tak poďme na to. Dobre, ale pomaly prosím. Nebojte sa, dnes vás nenecháme bez kávy. V tom prípade bude môj prvý deň úspešný. Dobrý deň. Dobrý deň, nech sa páči. Chcela by som sa odbaviť na let do Rakúska. Samozrejme, poprosím váš pas alebo občiansky preukaz. Tu je môj pas. Ďakujem. Máte aj batožinu na odovzdanie? Áno, jednu veľkú batožinu. Dobre, položte ju prosím na pas. Samozrejme. Moment, prosím. Je nejaký problém? Vaša batožina je príliš ťažká. Naozaj? Áno, váži 27 kg. To nie je možné. Doma som ju vážila. Aký limit máte na letenke? Myslela som, že 30 kilogramov. Podľa rezervácie máte 23 kg. Ste si istí? Áno, vidím to tu v systéme. Ale ja som si priplatila za väčšiu batožinu. Máte potvrdenie o platbe? Myslím, že áno. Moment.
Pozriem sa do telefónu. Samozrejme. Prepáčte, internet je tu trochu pomalý. To nevadí. Tu mám e-mail od leteckej spoločnosti. Môžem sa pozrieť? Áno, nech sa páči. Vidím rezerváciu batožiny. Takže je všetko v poriadku? Ešte nie úplne. Čo sa stalo? Tu je uvedená batožina do 23 kg. Och, tak som to zle pochopila. Vyzerá to tak. A čo teraz môžem urobiť? Máte 4 kg navyše. Môžete zaplatiť poplatok za nadváhu. Koľko to stojí? Moment, pozriem presnú sumu. Dobre, Poplatok by bol 80 eur. 80 eur. Áno, To je veľmi veľa. rozumiem. Nemám inú možnosť. Môžete časť vecí vybrať z kufra. A dať ich do príručnej batožiny? Áno, ak neprekročíte povolený limit. Mám malý batoh. Koľko približne váži? Asi 5 kilogramov. Váš limit na príručnú batožinu je 8 kg. Takže môžem presunúť 3 kilogramy? Áno, približne 3 kg. Ale stále mi zostane 1 kilogram navyše. To je pravda. Môžem si niečo obliecť? Samozrejme, ak chcete. To bude vyzerať trochu smiešne. Na letisku to ľudia robia často. Naozaj? Áno, nie ste prvá. Tak dobre. Môžem si kufor otvoriť tu? Áno, ale choďte prosím trochu nabok. Dobre. Mám tam 2 knihy a veľký sveter. Knihy môžete dať do batoha. To je dobrý nápad. A sveter si oblečiem. Výborne. Moment, prosím. Samozrejme. Tak, knihy sú v batohu. A sveter mám na sebe. Môžeme kufor odvážiť znova. Dúfam, že to bude stačiť. Položte ho prosím na pás. Takto? Áno. Teraz váži 24 kg. Stále je tam 1 kilogram navyše. Áno. Och, to snáď nie. Máte v kufri ešte niečo ťažké? Mám tam fľašu slovenského medu. Aká veľká je? Veľmi veľká. To môže byť ten problém. Ale do príručnej batožiny ju asi nemôžem dať. Nie, to by nebolo vhodné. Tak čo teraz? Máte v kufri aj nejakú bundu alebo topánky?
Áno, mám tam zimnú bundu. Môžete ju vybrať a niesť v ruke. Môžem ju mať pri sebe? Áno. Dobre, skúsim to. Teraz už vyzerám pripravená na zimu. Aspoň vám v lietadle nebude chladno. To je pravda. Odvážime kufor ešte raz? Áno, prosím. Tak, teraz je to 23 kg. Presne? Áno, presne. To je úľava. Teraz je batožina v poriadku. Takže nemusím nič platiť? Nie, žiadny poplatok. Výborne, veľmi pekne vám ďakujem. Nemáte za čo. Tu je váš palubný lístok a potvrdenie o batožine. Ďakujem. Vaša batožina je úspešne odbavená. Perfektné. Už som sa bála, že prídem o 80 eur. Nakoniec to vyriešila jedna bunda. Najdrahšia bunda môjho života. Ale dnes vám ušetrila peniaze. To určite. Prajem vám príjemný let. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia.